Poďme sa pozrieť na coding conventions, ako by sme mali písať kód. Názov triedy začína vždy veľkým písmenom. Ak sa názov triedy skladá z viacerých slov, tak každé slovo začína veľkým písmenom, napríklad big auto alebo tak ďalej. Začína všetky slova veľkým písmenom. Pri metodách máme názov obdobne ako pri triedách. Začína názov veľkým písmenom, ak je ďalšie, druhé, tretie, štvrté slovo tiež veľkým písmenom. Ďalej pri argumentoch a lokálnych premenných názvy začínajú malým písmenom. Ak sa názov skladá z viacerých slov, každé ďalšie slovo začína s veľkým písmenom. Taká je proste konvencia. Takže napríklad tu máme parametre, začíname malým, každé ďalšie slovo alebo niečo také začína veľkým písmenom. A takisto aj pre lokálne premenné, ktoré sú v rámci metód. Ďalej pri fieldoch názov je obdobne ako pri triedách a metódach. Takže aj fieldy, teda premenné, ktoré patria do triedy, sú v rámci klasov, nie sú to ako v rámci metód, sú to globálne premenné fieldy, tak tie sa začínajú veľkým písmenom a každé ďalšie slovo zase veľkým písmenom. Začiatok názvu rozhrania sa píše s veľkým písmenom, ale preto dáme ešte i ako interface, takže máme i a potom máme každé slovo začína veľkým písmenom. Pri privátnych členoch, ak je niečo private, je to súkromné, tak sa to píše malým písmenkom, ale dá sa tam ešte aj podčiarovník alebo podčiarka. Neviem, ako je to presne spisovne. A potom každé ďalšie druhé a tretie slovo začína veľkým písmenom. Nakoniec máme enum. Enum sa píše názov enumu s veľkým písmenom, každé ďalšie slovo takisto veľkým písmenom a aj tieto elementy v enume sa píšu takisto. Začiatočné veľké písmeno a každé druhé tiež veľké.